ktorá nevyužíva vôbec elektrický pohon. V tomto prípade je tu 15 kW elektromotor, ktorý ponúka 55 Nm. Keď sa to teraz ráta dohromady, toto auto je schopné vyraziť z 0 na 100 za tesne pod 10 sekúnd, 9,8 a maximálka je necelých 210 km za hodinu. Športovosti teda tak, koľko by sa zanech vošlo. Aspoň čo sa týka dynamiky v priamke. No zaujímavejšie to môže byť práve vďaka jazdným vlastnostiam, schopnostiam zákrute, posedu, ergonomie vodiča, veci, na ktoré sa spoločne pozrieme. Skôr než vám poviem, ako to jazdí, pozrieme sa však do interiéru, pretože toto by malo byť klasické rodinné vozidlo s miestom pre 5 ľudí. A predstavte si, vôbec prvý hybrid, ktorý poznám, ktorému hybridizácia a elektrifikácia vôbec neovplyvnila batožinový priestor. Prečo? Pretože Tonale je prvý neznámy hybrid, ktorého akumulátory sa nenachádzajú v batožinovom priestore pod jeho podlahou alebo pod zadnými sedadlami, ale uprostred pod týmto veľkým stredovým tunelom medzi predu sediacimi. Napriek tomu, že akumulátor zaberá 11 litrov, má 0,8 kWh, ale kufor neovplyvnil absolútne vôbec. A to je jedna z najsilnejších stránok tohto auta.